OK, well shit happened people, vítajte pri mojom ďalšom vlogu. Týmto vlogom sa vám chcem samozrejme poďakovať za tú dobu, čo ma sledujete, za všetky tie zhliadnutia, za všetky odbery, ktoré ste mi dali a všetku tú, ako to povedať, neviem to ani povedať, za všetku tú radosť, ktorú som mohol spôsobiť, proste za všetko, čo bolo možné v mojich silách. Som rád, že sledujete moje skurvené videá, ktoré by mohli byť trošku kvalitnejšie samozrejme. No ale na všetko sa pracuje. Toto bude jedno moje z prvých kvalitných videí, za to, že mám dobrých kameramanov, na dobrý statív. Čak Martin. Pamafilm je tu. Že ďakujem týto Pamafilm. Ďakujem Arde Maxi Games, ďakujem všetkým tým, s ktorými som mohol spolupracovať. Ďakujem dokonca aj Sniperovi Vincovi, ktorí mi teraz dali isté práva na to, aby som spravil pre neho reklamu, čo mu fakt veľkú ďakujem. A ďalej, čo by som chcel týmto videom povedať. Že tu fúka trošku vietor, ale to si nevšimnete. Nevšímajte. Môžete vidieť okolo mňa krásnu krajinu, ktorá nemá chybu. A vlastne týmto sa vám chcem za všetko poďakovať. Za všetkých 26 odoberateľov, za všetky to, každé jedno zhľadnutie, každý jeden like, dokonca aj ďakujem za každý jeden dislike, ktorý ste vydali. Jeden do slova. A som rád, že vás baví moja tvorba a aj keď nie vždycky vyjde ako má, ale som tu pre vás a budem tu pre vás. Takže, asa luče, dary. Takže asa určite darí, vidíme sa pri ďalšom videu a vyhliadko do budúcnosti, ako môžete vidieť, s ďalším videám. Počka bas kolbasit solo, kolbasior po pojas goly. Čo ešte raz? No to je perfektné, takto. Dobre, to tam vystrihneme, takže... Nie, aby som to tam nahal. Hej.